Dnes vám predstavíme pick-up Isuzu D-Max. Konkrétne tu máme štvorzdverovú 5-miestnu verziu Double Cab. Keď sme sa stretli s novým D-Maxom, upútala nás robustnosť tohoto vozidla. Očaril nás jeho moderný dizajn 21. storočia. Agresívny, dynamický, ale stále veľmi elegantný vzhľad. Exteriér vozidla hodnotíme veľmi pozitívne. Povedzme si niečo viac o parametroch vozidla. Nami testované vozidlo je 2,5 litrový turbodiesel, ktorého výkon je 163 koní, má 120 kW a krútiaci moment 400 Nm. Pohon je prenášaný buď na zadnú nápravu, alebo na všetky 4 kolesá. S týmto autom odnesiete aj ťažší náklad. Prípustné zaťaženie prednej nápravy je 1350 kg, zadnej nápravy až 1870 kg. Prípustné zaťaženie ložného priestoru je 1 tona. Boli sme nesmierne zvedaví aj na interiér vozidla. Mali sme možnosť nahliadnúť do dvoch verzií, verzia Basic a verzia Premium. Musíme skonštatovať, že verzia Basic je jednoduchá. Ovládacie prvky sú však na svojom mieste a pekne zapadnú do interiéru vozidla. Vo verzii Premium je interiér oveľa krajší a viac prepracovaný. Je tu viac ovládacích prvkov. Interiér vozidla sa dizajnérom naozaj vydaril. O vozidle nám povie ešte niekoľko informácií pán inžinier Múčička, ktorý nám vozidlo predstavoval. Chcel by som vám predstaviť novinku na slovenskom trhu, japonské vozidlo Isuzu D-Max. Je to pick-up verzia vozidla, vyrábaná v Japonsku v dvoch prefektúrach. Všetky komponenty tohoto vozidla sú z Japonska, to svedčí o kvalite a spoľahlivosti tohoto vozidla. Na európsky trh prichádzajú vozidla Isuzu D-Max v troch verziách, vo verzii Single Cab, Space Cab a Double Cab. Single Cab je dvojmiestna verzia tohoto vozidla, Space Cab je štvormiestna verzia vozidla a Double Cab je 5-miestna verzia tohoto vozidla. Čo sa týka kubatúry, na slovenský trh a európsky trh prichádza momentálne verzia 2,5 liter diesel. V Japonsku sa vyrábajú aj 3 litre a 3,5 litre. Ťažnosť vozidla v modeloch v roku 2013 je 3-tonová, vo verziách v roku 2014 je 3,5 tonová vhodná na ťahanie člnov. Veľmi zaujímavá je spotreba tohoto vozidla, kde v mestskej premávke sa pohybuje tá spotreba okolo 7-8 litrov, na diaľnici je to 6,5 mimomestská premávka a priemerná spotreba dosahuje 7,4 litra. Auto má samonosnú konštrukciu odvodnenú z nákladiaku Isuzu, ktorá má vyše 100-ročnú tradíciu. Je to bezpečné vozidlo, ktoré splňa všetky parametre pre náročný kopcový terén. Má redukovanú štvorkolku, ktorá pri zapnutí vás dokáže dostať do extrémnych terénov. Je to vlastne redukcia, štvorkolková redukcia. Farebnosť tohoto vozidla je pre účely poľovnícke vo verzii Green. Veľmi zaujímavá je farba, táto strieborná, ktorá vlastne eliminuje prach. Teraz toto auto jazdilo v prachových podmienkach a zašpinenie toho auta je úplne minimálne. Doporučujem vyskúšať daný typ vozidla pre podmienky extrémnych terénov, zvlášť pre poľovníkov, rybárov do vysokohorských stredísk, chatárov. Zaujímavá je aj nosnosť vozidla na korbe 1 tona. Doteraz sme vozidlo iba uzerali, tak ho poďme otestovať. Pri nasadnutí do D-Maxu nás prekvapil výhľad z vozidla. Auto sme testovali na štandardnej slovenskej ceste plnej výtlkov i v náročnom vysokohorskom teréne. Pri D-Maxe nám to však vôbec nevadilo a na naše prekvapenie auto ani raz nezaváhalo, auto krásne zvládalo rozbitú cestu i horský terén. Pri jazde sme skonštatovali, že zadná náprava, ako u takýchto vozidiel býva zvykom, je tuchšia. Riadenie je tiež trochu tuchšie, ale pri tomto aute nám to vôbec neprekáža.
Vybrali sme sa do strmých svahov lesa, kde sme si vyskúšali funkčnosť štvorkolky a redukcie. Auto nemalo problém, do strmých kopcov sa krásne bralo. D-Max nám počas celej jazdy len o sebe dával vedieť, na čo bol určený. D-Max je pracovné auto, ktoré sa len tak nezlakne nerovnej cesty a ťažkého terénu. Takisto je aj autom na bežné jazdenie, keďže na rozdiel od konkurencie má najnižšiu spotrebu. Auto veľmi dobre vyzerá, je dobre spracované zvonku, takisto i zvnútra. Vyskúšajte si ho a určite sa vám zapáči.